Jubilejný 25. ročník silvestrovského výstupu ku Kolibe pod Klínom si predstavovali členovia klubu priblínskych turistov a lyžiarov, ako aj ostatní účastníci výstupu s počasím, ktoré bude priať tomuto malému výročiu. Veď posledné tri ročníky výstupu bolo počasie ku ním veľmi žičlivé. Pochybnosti o tom, že ich predstavy sa úplne nesplnia, začali mať už pri stretnutí pred kultúrnym domom, kde ich privítalo drobné sneženie a zatiahnutá obloha, ktorá dávala tušiť, že zlepšenie v dohľadne nie je. Napriek tomu sa zišlo skoro 40 turistov, odhodlaných si výstup vyskúšať aj v nepriaznivom počasí. Od Nižnej Lúky to už začalo byť vážnejšie. Sneženie hustlo a začal sa rozfúkovať aj silnejší vietor. Všetci si radšej ponaťahovali na hlavy kapucne vetroviek. Napriek tomu sa im kráčalo výborne, lebo cestu pred pár dňami prehrnuli kvôli ťažbe dreva. Ja už pozerám. Najmladší účastníci výstupu Daniel a Dominik sa nedali zahambiť a síl mali po celý čas nadostať. Len museli častejšie doplňať chýbajúce tekutiny. Od studenej vody, kde bola posledná skládka dreva, však už museli turisti chodník prešľapávať sami. Najideálnejším sa samozrejme ukázal husí pochod. Sneženie neustávalo a vietor silnil. Niektorí členovia klubu si to vyskúšali na skialpových lyžiach a jeden z nich ich dokonca na jubilejnom výstupe otestoval po prvý raz. A že mu to išlo výborne, je z jeho bezproblémového pohybu vidieť. Sneh so silným vetrom ukázal svoju skutočnú silu tesne pred prostredným tak, že turisti začali uvažovať, či by nebolo vhodnejšie ostať v lese, ako vychádzať na lúku, kde bude vietor určite silnejší. Nakoniec si predsa len určili ako definitívny cieľ odpočívadlo na prostrednom, vedľa ktorého je štvrtá tabuľa náučného oučiarského chodníka. Prečo bolo občerstvenie na prostrednom rýchle a pobyt krátky, je vidieť aj bez slovného komentára. Napriek bezprostrednej blízkosti nebolo vidieť ani na náprotivný hrebeň otrhancov a účastníci sa nemohli ani na chvíľu pokochať jeho krásou. Rozhovory medzi nimi a vzájomné častovanie však neslabli. Na záver ešte rodinné foto, spoločná fotografia účastníkov a návrat do tepla domov. Vo vetre a snehu, ktoré turistov pri návrate sprevádzali, sa určite každý najviac tešil na výbornú Jankinu kapusnicu, ktorú ako v predchádzajúce roky pripravila pre všetkých v pohostinstve u Líbika. Takže na budúci rok dovidenia.